Takhle se cestovalo do Ameriky před 100 lety. Môj detko sa zobral s mojou babkou v 25. roku, babka ostala v druhom stave a detko dostal pozvanie do Ameriky. A odišiel do Ameriky v 26. roku. Tu boli ťažké časy, lebo boli 30. roky, ale detko sa vypracoval, že bol bombardér na B-17 na azijském fronte. Bol zostrelený nad Čínou, bol dekorovaný, mal Purple Heart a ešte nejaké iné medaile. Babka porodila môjho otca, dedo sa nikdy nevrátil a v 73. roku. Celý život nevidel môj otec svojho otca, až keď bol 50 ročný a dedo keď mal 70 plus. Dedo, ako vojak americkej armády, bol v Plzni, ale nikdy neišiel pozrieť svoju manželku. Tu sa oženil, Polku si zobral a žil úplne svoj iný život. Môj dedo sa zabil v automobilovej havárii. Na New Jersey Turnpike havaroval, nebol pod vplyvom alkoholu, nič len dostal možná nejakú srdcovú príhodu a išiel do Prodismeru a zabil sa. Deda som išiel pozrieť do domu smútku, do krematória, tak som požiadal toho pána, či ho môžem vidieť. A pán mi povedal, že dedo je v veľmi špatnom stave po tej havárii, že nechce si ho tak pamätať. Ale zajtra dojde a nejak sa dohodneme. Tak som prišiel na druhý deň a za $100 som kúpil polovicu deda. On odsypal z tej krabičky, z tej urny, čo vyšlo z toho krematória, polovicu dedovho popola, boli tam ešte také kostičky z hlavy, čo sú a tak. A to som ja zabalil a poslal na Slovensko. Polovica deda je pochovaná na Atlantickom oceáne, on chcel byť pochovaný v mori. A jeho tá manželka potom, keď zomrela, taktiež ju pochovali na tie lokácie, kde dedo je pochovaný a polovica je na Slovensku. Za $100 som kúpil tú polku. Ten pán bol veľmi príjemný. On nepovedal, že za $100 ti ho predám, ale ja som mu dal $100, akože to pre mňa urobil. Lebo málo takých krematórnych zamestnancov by to dokázalo. No takže tvůj děda je i po smrti velký cestovatel. Áno, dedo po smrti je na Slovensku, odkiaľ v 26. roku odcestoval.